A ja ďakujem kapele Cranes. A teraz by som chcel pozvať na pódium nášho dnešného posledného hostia, ktorým je pani Katarína Machačková. Dobrý večer. Dobrý večer vám prajem. Katarína Machačková je primátorkou Prievidze a poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky, ako teda všetci vieme. A ja vás tak aktívne sledujem na Facebooku a pozerám, že čo pridávate. Častokrát sa tam nachádzajú príspevky vašej rodiny a teraz najnovšie ste sa stali starou mamou a teda máte v rodine vnúčku. Áno, teraz už patrím do klubu starých rodičov, na čo som veľmi hrdá. Takže si to užívame každý deň a sledujeme pokroky našej malej vnúčky Katky. Za toto gratulujem. Áno, ďakujem pekne, ďakujem. Dôležitý nejaký okamih života. Áno, určite. A ja sa veľmi teším, že my bývame všetci spolu, takže si ju naozaj tak užívam veľmi intenzívne. Vy ma predbiehate, aké by sme to mali pripravené. Toto som sa chcel spýtať, že vy práve v byte bývate, to ste mi spomenuli, keď sme sa prvýkrát stretli, s rodinou spoločne. Áno, nás je v byte 6, takže naozaj sme taká veľká rodina. Ale ja sa tomu teším preto, lebo každý deň zažívam ten okamih toho úžasného posunu, keď si poviete, že zdvihne hlavu, začne ju krútiť a poviete si, krúti ju nad vami, alebo čo si to dieťa myslí, viete? Takže si to vychutnávam. Rozumiem. A toto, že v rodine, alebo teda v byte ste celá rodina, čo teda môžete vymenovať, aby sme teda vedeli si to predstaviť? Áno, samozrejme, ja s mojím manželom, moja dcéra s jej manželom, teda mojím zaťom, moja vnúčka Katka a mladší syn Vladimír. A ono napríklad, že generačné domy, to je jasná vec, to na Slovensku existuje. Vy máte generačný byt. Áno. No, a to tam máte aj viac kúpeľní alebo takých sociálnych zariadení? Kúpeľňu máme jednu. A to máte nejaký rezervačný formulár, aby ste ráno stihli? Áno, my už máme takú svoju organizáciu času. Prvý ide ráno do práce manžel, ten vstáva najskôr. Potom ide zať, tak to sa vždycky tak pozriem na hodinky, že ešte je kúpeľka obsadená, tak počkám, potom odíde zať a potom sme na rade my ostatní a keďže syn študuje, takže to je už také jednoduchšie, ale ten stáva posledný, takže tie ranné časy nevyužíva. A ono to ideálne znie, že primátorka nestáva prvá. To je pravda, musím povedať, že u nás teda my to nechávame na mužov. Trošku vám uteká mikrofón, nebodaj by vám vypichol oko, to by sme nechceli. No, to by vám mrzelo teda, musím povedať. Super, takto. A vy ste viac teraz, že Prievidzi alebo Bratislava? Ja to tak delím ten čas, ale najradšej som v Prievidzi, lebo ja to tu mám najradšej, ja som tu doma. A vy napríklad v životopise, ktorý som našiel na web stránke Prievidze, máte napísané, že máte zvyk pracovať v maximálnom nasadení. Áno. Čo to vlastne znamená pracovať v maximálnom nasadení? Už sme zistili, že teda stávate neskôr. Že zrazu to nevychádza. Čo to neskôr oproti môjmu manželovi, aby sme sa nestretli v kúpeľke. A časovo je to koľkej? Tak, o 6:30. Jaj? Dobre. Takže to ja zase neskôr. No ale naspäť k tomu maximálnemu nasadeniu. No napríklad vám poviem, ako vyzeral môj dnešný deň. Tak som vstala o 6:30, bežala som do kaderníctva, aby som sa vám dneska páčila. Hej. Na 7:30 som bola v kaderníctve, potom som bežala na úrad. Takéto starosti som vám ja vyrobil. Áno, tak viete, hovoríte si, idete prvýkrát na talk show, tak ak sa chcete zaujať, tak idete ko kaderničke. Tak potom som bežala na úrad, aby som ešte niečo pouradovala. Odtiaľ som bežala do Čerenian, tam bol snem Združenia miest a obcí Hornej Nitry. Keď som skončila, bežala som sa späť na úrad. O 6:45 som sa pozerala na hodinky a hovorím si, musím sa ísť domov prezliec, čo som mu to ja slúbila, že tam dneska prídem, mám toho veľa. Tak som si hovorila, nevadí, už to musím zvládnuť, tak som dobehla domov, pustila som si správy, medzi tým som si hľadala veci v skrini nejaké. No a potom som si hovorila, nevadí, už to nejako dám. A som si hovorila, že tak, ale teším sa, vyskúšame to dneska prvýkrát. A vy aj oddychujete? Takže ako máte nejaký čas oddychu? No musím povedať, že ho mám málo, ale už keďže mi roky pribúdajú, som si povedala, že si ho proste musím nájsť. A takže teraz už začínam niekedy cez víkendy aj relaxovať. To je zaujímavé. Napríklad ja musím oddychovať často a tiež mi pribúdajú roky. A asi to zatiaľ nie je tým. To ste doteraz nikdy nepotrebovali, takže sa uprostred, napríklad v stredu, sa vybaliť, ako sa hovorí. No, priznám sa, že tá moja práca naozaj, viete, ono to možno pre niekoho znie, že je to taká fráza, ale mňa úplne pohltila a stala sa aj mojím koníčkom. Čiže ja, keď som aj pracovala, alebo teda cez tie víkendy chodila na rôzne podujatia, tak
ja som to brala ako relax, zábavu do istého momentu, kedy už teraz trošku to cítim ako únavu, ale... Ja rozumiem, ako ono to... Ja som hlasnejší ako vy, to je sranda. Ono to znie s prepáčením ako fráza, alebo že akákoľvek práca vyčerpáva. Čo je teda normálne, že mne sa páči, že sme sa tu dneska stretli, venujem sa žurnalistike a je to super, ale občas, že keď tej práce je veľa, tak si naozaj potrebujem oddychnúť, nech ma akokoľvek tá práca baví. Že to vás nikdy to nevyčerpá. Že moja predstava o politike, a to si myslím, že je predstava bežne na Slovensku, že politika naozaj vyčerpáva. Že máte každý pondelok psychológa, aby ste sa vyrozprávali. No, musím povedať, že ja sa vyrozprávam doma, keď teda potrebujem. U nás to funguje v našej rodine tak, že keď prídem domov, a to teda je už dlhodobo, my vôbec nesledujeme televíziu, okrem teda správ, čo si pozriem na RTVS, takže to ešte tak sledujem. A potom sa rozprávame doma, preberáme, čo bolo nového v meste, čo riešime a žije tým celá naša rodina. Čiže váš manžel je trošku tiež taký primátor. Áno, manžel je a je oveľa radikálnejší v tých postojoch ako ja. A už niečo rozhodol, že potom ste to realizovali? Ale tak viete, ako určite sa ovplyvňujeme. Kto u vás varí vlastne? To je dobrá otázka. Na to vám ostáva čas? Viete čo, to musím povedať, že keď ste sa ma pýtali, ako je to v tej kúpeľke, tak som si hneď pomyslela, že v kúpeľke sa tlačíme a v kuchyni je u nás voľno. Musím povedať, že mám také šťastie, že sa o mňa stará môj manžel, až mi varí a ja varím len príležitostne. Aha. A keď varíte, čo je vaše obľúbené jedlo, ktoré vám ide? Kura na paprike. O polnoci, kedykoľvek. Kura na paprike je proste starý osvedčený recept. Ja som varila, kým teda som sa nestala primátorkou. No ale to som si tak natrénovala, ja som varila ako taká typická žena, že musíte variť, tak navaríte niečo praktické, veľa na viac dní, ale môj manžel, to je taký kuchár gurmán, takže on si tak dáva záležať a my si to potom spoločne všetci vychutnávame. To znie pekne. Každý by chcel mať takého manžela, ja teda asi manželku skôr. Ale keď ste sa dostali do politiky a teda stali ste sa primátorkou, tak okrem toho, že ste prišli o to, že menej varíte alebo nevaríte, tak prišli ste aj niečo iné, čo vám nebodaj chýba? Určite o také súkromie, že človek naozaj... A tak ono úplne nevyzerá, že by ste zase chceli mať nejak extra súkromie, že naozaj ľudí si užívate, podľa mňa. Ale hej, to je ináč pravda, že ja som veľmi spoločenský typ a že ja mám ľudí rada. To je podľa mňa veľkým darom pri tej mojej práci, že... a myslím, že to tí ľudia aj cítia, že ich mám rada. A keď sa teraz tak na našej planéte obľúbenosti dostaneme, že z toho, že sú okamihy, kedy sa stretávate s ľuďmi, ktorí vás majú radi a sú to také príjemné okamihy, tak sa stretávate aj s okamihmi, kedy je kritika. Áno. No, a tu zvládate ako? Musím povedať, že keď som bola mladšia, tak som ju znášala ťažšie. Asi tými rokmi človek aj tým, že kde pracuje alebo čo robí, tak si zvykne na tú kritiku, lebo kritika je súčasť mojej každodennej práce. A myslím, že už teraz som aj dostatočne taká rozvážna, že viem prijať kritiku a hľadám v tom ten zmysel tej kritiky. Ale čo som si tak aj uvedomila, keď ste tu na začiatku hovorili aj o tej Prievidzi, aj o tej Handlovej, že viete, oveľa ťažšie ako znášam kritiku na svoju osobu, znášam kritiku na naše mesto. Ako keď sa niekto... To ja som sa chcel spýtať, toto že ako je pre mňa, teda musím povedať, že veľmi ťažké. Odkedy som sa stala primátorkou, tak mňa táto pesnička, čo ste povedali, neskutočne štve, to teda musím povedať. Dokonca až do takej miery, že ja som oslovila manažera tej kapely. To vážne. Že ja sa s ním chcem stretnúť, pretože toto proste... Aby čo? Aby to nejako nahrali novú pesničku, že to nie je pravda. Že oni sa vôbec nechceli s nami stretnúť, viete, ale ja už som to riešila, lebo proste mňa to uráža, že toto hovoria o Prievidzi. A ono vyzerá, že by ste chceli mať takú absolútnu moc nad Prievidzou. Nie moc. Proste viete, čo to je? Ja proste nechcem, aby si o Prievidzi mysleli, že sme tu nejaká čierna diera. A ja sa chcem dostať ešte k etape sieť. Čo teda asi nie je pre vás veselý okamih, ale pre Horľanitrianske noviny ste o vystúpení zo siete povedali: som rada, že som do tohto projektu išla. Všetko zlé je na niečo dobré. Keď sa niečo takéto stane, snažím sa hľadať význam do budúcna. Mňa celkom zaujíma, že aký ste v tom našli význam, že nakoniec ono to, že najväčšia groteska v histórii politického života na Slovensku, ako sa v tomto dá nájsť význam? A aký? Viete čo, strašne veľa vecí som sa naučila, lebo 2 roky ja som v tej sieti žila a verila tomu. Spoznala som veľa úžasných ľudí, spoznala som Slovensko a povedala som si do budúcna, čo už by som nikdy neurobila a nechcela. A povedala som si o tom, že tí muži majú fakt silné egá a tohto sa musím do budúcna vyvarovať. A vy ste niekomu aj niekedy tak radovi povedali, že rádu, že nechcem vás buchnúť. Môžete. Tak? Aby ste nemali modrinu, viete.
že Rado, toto trošku už ti nevyšlo, že správame to takto, že tá vnútorná diskusia tam bola, nebola, že vy ste mali tú možnosť, alebo tým, že ste odišli po voľbách tak veľmi rýchlo, tak to bol dôkaz toho, že tam tá možnosť nebola. Ale tá možnosť bola, tak ja som človek, ktorý dokáže priamo hovoriť aj nepríjemné veci a aj s mojím teda bývalým predsedom som bola tá jedna z mála, ktorá dokázala povedať aj takéto veci mu priamo. Nebola som veľmi úspešná, ale viete, tí muži v politike, musím povedať, že Rado Prochádzka zďaleka nie je jediný, kto disponuje takýmto egom, takže je ich tam podstatne viac a myslím si, že bohužiaľ to patrí k tomu mužskému svetu. A to sa vás teda asi žiadne médium nespýtal, alebo nikto o tom nepísal, preto sa to ja spýtam. Keby nakoniec pán Procházka bol premiérom, kým by ste boli vy? No určite nie ministerkou. Ale jak nie? To sme si všetci mysleli. To ste si všetci mysleli, že? Veľa si myslelo ľudí, že budem ministerkou spravodlivosti, ale nie je to tak. Pre mňa bolo veľmi dôležité zostať v meste. Tým pádom som nemohla ísť do výkonnej funkcie, takže toto bolo vylúčené. A mojou ambíciou bolo byť podpredsedkyňou parlamentu, pretože si myslím, že by som dokázala túto funkciu zastávať a možno by som aj priniesla slušnosť do toho parlamentu. Titulku tohto videa. Normálne prvý na Slovensku povieme, že ste chceli byť podpredsedničkou parlamentu. No, to je zaujímavá informácia, to tak možno verejne naozaj nikde nehovorila, ale viete, že je fakt, že keď to vidím dnes v tom parlamente, ako to tam funguje a aké to tam je, tak je to veľmi ťažké. A chcelo by to tam priniesť možno takú tú ženskú kultúru, lebo nie nadarmo sa aj hovorí, že ženy prinášajú slušnosť do politiky alebo vo A to keď nejedia mäso, to akože... Úplne, ja si myslím, že ten pokoj by tam potrebovali. A to ste aj spomenuli pre ženy so štýlom.sk, že znovu sa mi toto deje, to budem asi ja. Mojím najdôležitejším cieľom je obnoviť a navratiť dôveryhodnosť politikov. A to ja sa chcem spýtať, že ako sa to robí, že sa prinavráti dôveryhodnosť politikov. Čo sú tie kroky, ako by ste to napríklad robili? Musíte pracovať stále, mať dobré výsledky, nie krátkodobo a jednoducho, ako vám uveria ľudia, tým, že dodržíte slovo. Tak to si myslím, že to je veľmi dôležité, že ľudia neveria a ja sa preto snažím a preto som aj odišla zo siete, lebo ja som dala slovo svojim voličom a aj som ho dodržala. A myslím si, že toto je tá cesta pre všetkých. A teda na primátorskej stoličke ste už druhé volebné obdobie. Ale keď si tak predstavujete víziu o Prievidzi, tak koľko máte predpoklad ešte volebných období, aby sa splnilo to, čo si myslíte, že Prievidza by bola ideálnou? Viete, mňa teší to, že si stále poviem, že ešte stále mám nápady, čo v tej Prievidzi sa dá robiť. Že nie som taká tá vyhorená, ktorá už tam len sedí a si povie, že a čo ideme robiť a nemáme čo, alebo nevieme čo. Takže stále mám plno nápadov. Moje mesto je, ako ja to poviem, moje mesto je ako moje dieťa. Viete, ja mám Prievidzu naozaj tak rada, a staráte sa o to ako vlastné. Čiže ja sa prechádzam po meste, pozerám si, čo treba opíliť, čo sa dá vylepšiť. A žijeme tým celá rodina, vianočnú výzdobu teraz riešime, ako doma, keď vyzdobíte. Ja som predtým vždy doma nakupovala výzdobu, chystala Vianoce. Ja ich teraz chystám v meste a ohromne sa z toho teším, keď prídu ľudia a hovorím si, že budú sa tešiť, budú mať radosť. Takže koľko období, viete, častokrát sa rozprávame aj o tej veľkej politike a veľa ľudí sa ma pýta, že tak teda už budeš vo veľkej politike alebo zostaneš v meste. A ja musím povedať, že ja sa neviem toho svojho dieťaťa, toho mesta vzdať. Že pre mňa je to zložité, lebo teraz o rok sa nám blížia aj buckárske voľby a často sa ma pýtajú, že či pôjdem kandidovať na županku. Hej. Pani Machačko, vy musíte byť politik, že mi tak obsiahle odpovedať. No. Ja sa chcem dospýtať, že keď takú víziu Prievidze máte, že ako tá náplň, aby sa to naplňalo, to ja chápem, že to, že chcete byť v meste aj naďalej, to sa teším, že to je zodpovedané, ale že aby sme si to napríklad vedeli predstaviť, že povedzme, máte predstavu, že do 10 rokov chceme sprístupniť ľuďom rieku, aby tam bol na nej bol život, aby len netiekla mestom, že... To je môj sen ináč, keby som primátor, tak toto robím. Že takto, ako rozmýšľate nad mestom, mňa to tak celkom zaujíma. Alebo rozmýšľate len naozaj, keď to preženiem, len nad tým konárom, ako ho ošetriť, alebo rozmýšľate, kde budeme o 10 rokov? Nie, naozaj rozmýšľam o tom, kde budeme o 10 rokov, pretože ja chcem, aby tu žila moja rodina, aby tu žili moje vnúčatá, aby mladí ľudia odtiaľto neodchádzali. A je to niekedy veľmi ťažké v týchto podmienkách, aj v podmienkach tohto mesta, napríklad povedať o tom, že Bane nie sú budúcnosťou tohto regiónu, viete. Takže ja nad tým naozaj veľmi vážne rozmýšľam a robím kroky k tomu, aby toto mesto tú víziu a tú budúcnosť nejakú malo. A možno, aby sme to tak na záver odľahčili, to som sa tiež o vás dočítal, ja som pátral dlho na internete a ste povedali v jednom rozhovore, že vašou veľkou záľubou je navrhovanie konfekcie, ktorú si dávam šiť. Áno.
No, a to sa chcem spýtať, že všetko, čo vy nosíte, si navrhujete sama? Áno, všetko, takmer všetko, hej. Čiže nechodíte až tak nakúpať do obchodov alebo do second handov, že... Nie. A to máte tiež na toto vyhradený čas v týždni, že napríklad každú stredu ráno o 8:00 2 hodiny si navrhujem najbližšiu kolekciu? Nie, to si nechávam, nie. To určite počas pracovného dňa na to čas nemám jedine na víkendy, takže keď počas víkendu... Už sme pri tom oddychu, takže no, tak, áno, toto je asi také jediné, čomu sa tak trošku venujem. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a čas, že ste už od rána na nás mysleli a pripravili sa. Ďakujem vám. Ďakujem pekne. Aj pre vás, nech sa páči. Ďakujem pekne.